Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Moje meno je Darina Machovičová a dovoľte mi, aby som vás privítala na dnešnom stretnutí na záverečnej prezentácie projektu STEMplast a jeho výstupov. Projekt bol finančne podporovaný z programu celoživotného vzdelávania Leonardo da Vinci Transfer inovácií. Trvanie projektu je 18 mesiacov s začiatkom december 2013 a koniec projektu je máj 2015. Celkový rozpočet celého projektu je vo výške 236 000 eur. 74% je grant a 26% tvoria finančné prostriedky vlastné zdroje jednotlivých partnerov projektu. Partnerstvo projektu tvorí 7 partnerov z 3 rôznych krajín. Je to Rakúsko, Veľká Británia a Slovensko. Vedúcim a lídrom projektu STEMplast je slovenský plastikársky klaster. Zo zahraničných projektov je to Wolverhampton College Veľká Británia a Rakúsko Montan Univerzita Leuven. Zo slovenských partnerov je to štátny inštitút odborného vzdelávania, Slovenská technická univerzita v Bratislave a firmy zo súkromného sektora a Omega a Icosa. Cieľ projektu je zvýšiť atraktivitu odborného vzdelávania, tréningov a mobilitu v oblasti spracovania plastov, ako od zamestnávateľov, tak aj zamestnancov a jednotlivcov. Na začiatok by som vám možno rada povedala dôvody alebo zdôvodnila, prečo vôbec projekt STEMplast vznikol a prečo sa pre tento projekt a aktivity a 4 výstupy, s ktorými vás neskôr oboznámi Slovenský plastikársky klaster rozhodol. Priemysel spracovania plastov je jedno z najrýchlejšie rozvíjajúcich sa priemyslov v rámci celej Európskej únie. Veľmi veľa sa rozvíjajú aj plastikárske firmy na území Slovenskej republiky a zakladajú sa aj dcérske spoločnosti zahraničných firiem na Slovensku. Podľa prieskumov, ktoré sme robili v rámci plastikárskeho klastra, v Slovenskej republike nie je spracovaný národný systém povolaní pre povolania participujúce v plastikárskom priemysle a nie je pripravený ani národný systém kvalifikácií pre kvalifikácie v danom odvetví. Tým pádom neexistuje ani vhodná ponuka vzdelávacích aktivít, ktoré by smerovali k týmto potrebným kvalifikáciám v plastikárskom priemysle. Príprava odborníkov na Slovensku v rámci tohto odvetvia sa väčšinou realizuje formou neformálneho vzdelávania a sú to napríklad pozície ako nastavovači strekolisov alebo príprava operátorov. Formálne vzdelávanie sa realizuje na stredných školách. Sú to žiaci a študenti stredných škôl v odbore gumár plastikár. Ďalšie vzdelávanie v rámci plastikárskeho priemyslu sa realizuje a pripravuje tzv. Len krátkodobým zaučením. Celé toto vzdelávanie v plastikárskom priemysle v Slovenskej republike je veľmi nesystematické a má veľmi malý dopad na rozvoj učiaceho sa. Ja by som vám veľmi rada v krátkosti priblížila informáciu, ktorá vyplýva priamo zo štatistiky. Je to postavenie sekcie 22, je to výroba výrobkov z plastu a gumy v rámci priemyselnej výroby v Európskej únii. Plastikársky priemysel, spracovanie plastov zamestnáva v Európskej únie skoro 1,5 milióna ľudí. Existuje viac ako 60 000 firiem v rámci Európskej únie, ktoré sa zaoberajú plastikárskym priemyslom. A obrat v roku 2013, ktorý plastikársky priemysel vytvoril v rámci Európskej únie, môžete vidieť, že je viac ako 320 biliónov eur, čo sú čísla, ktoré nie sú zanedbateľné. Praktické dopady vzhľadom na národný systém povolaní, národný systém kvalifikácií,
ktorý nie je spracovaný alebo pripravený v rámci Slovenskej republiky, má nasledovné dopady. V rámci Slovenskej republiky je nedostatok kvalifikovaných odborníkov v oblasti spracovania plastov. Je nepripravenosť učiteľov, trénerov a lektorov učiť odvetví spracovania plastov. Nie sme schopní absorbovať nové poznatky z iných krajín a tie potom následne prenášať a aplikovať v rámci Slovenskej republiky v rámci zmysluplných projektov na Slovensku. Neexistuje jednotnosť v pojmoch, to znamená štandardy pracovných pozícií, vymedzenie určitých kompetencií. Preto sme sa ako Slovenský plastikársky klaster rozhodli s našimi partnermi vstúpiť do projektu STAMPLAST, kde sme si zvolili za cieľ zvýšiť atraktivitu odborného vzdelávania, tréningov, mobility v plastikárskom priemysle, ale nie len zvýšiť atraktivitu odborného vzdelávania, ale aj zvýšiť prehľadnosť kvalifikácií a kompetencií. Cieľové skupiny, ktoré sme si zvolili pri tomto projekte, bolo v skutočnosti 14 už potom expertov z 3 rôznych krajín, z Veľkej Británie, Slovenska a z Rakúska, ktorí pracovali v pracovných skupinách a podielali sa na príručke pracovných pozícií, kvalifikácií a vzdelávacích štandardoch. Bolo tam viacej, počas tohto projektu bolo viac ako 30 účastníkov, ktorí sa zúčastňovali spolu s našimi expertami týchto pracovných skupín a workshopov, ale boli to aj zástupcovia zamestnávateľov, vzdelávacieho sektoru a poradenských inštitúcií. 12 účastníkov v rámci tohto projektu sa zúčastňovalo na príprave a testovaní vzdelávacieho programu pre trénerov, lektorov a učiteľov. A v rámci testovania elektronického odborného trojazyčného slovníka, ktorý bol tiež jedným z výstupov projektu, vstúpilo do tohto testovania viac ako 300 účastníkov. Ku dnešnému dňu tých účastníkov v rámci testovania tohto elektronického odborného trojazyčného slovensko-anglicko-nemeckého slovníka je teda 439 účastníkov. Za cieľ sme si dali vytvoriť a dostať sa minimálne 550 odborným termínom. Ku dnešnému dňu tých termínov v týchto 3 rôznych jazykoch máme už vyše 1000. Výstupy projektu STAMPLAST sú 4. Prvý výstup je príručka pracovných pozícií, kvalifikácií a vzdelávacích štandardov v odvetví spracovania plastov. Je to príprava testovanie vzdelávacieho programu pre trénerov, lektorov a učiteľov. Je to príprava testovanie elektronického odborného trojazyčného slovníka slovensko-anglicko-nemeckého v oblasti spracovania plastov. A takisto patrí sem aj webportál MemberZone, ktorá je zameraná na informálne vzdelávanie. Pre projekt STAMPLAST Slovenský plastikársky klaster vytvoril takú platformu a odklik na projektovú stránku STAMPLASTu, ktorú nájdete na webovej stránke Slovenského plastikárskeho klastra. Takže keď si kliknete na stránku www.spcluster.sk a na logo projektu STAMPLAST, dostanete sa na projektovú stránku projektu STAMPLAST, ktorá je vytvorená v slovenskom a anglickom jazyku. Nájdete tu informácie, ktoré sú dostupné ako širokej verejnosti, tzv. Verejnú časť, a potom neverejnú časť, ktorá je prístupná len pre partnerov projektu. Nachádzajú sa tu informácie o projekte, o jeho výstupoch, je tam informačný leták, je tu logo projektu, sú tu spomínané 4 aktivity,
ktoré som vám spomínala. Následne, ako sa dostalo k týmto 4 aktivitám, na základe akých ďalších, k týmto výstupom, na základe akých ďalších aktivít. Je tu management projektu, do ktorého sa dostanú len partnery. To znamená, sú tam zápisnice, sú tam časové harmonogramy plnenia jednotlivých produktov. Sú tu informácie z partnerských stretnutí, kde vo verejnej zóne je dostupná len teda pozvánka, kedy sa partnerský meeting konal, čo bolo jeho obsahom. V neverejnej zóne sa nachádzajú aj bližšie informácie, to znamená zápisnice, úlohy pre jednotlivých partnerov z jednotlivých meetingov, aj fotodokumentácia. A rovnako tak vo verejnej zóne sú dostupné aj kontakty na jednotlivých partnerov projektu STEM Plus. Ako som spomínala, jeden z výstupov projektu je webportál MemberZone, ktorá je zameraná na informálne vzdelávanie. Túto časť výstupu je možné nájsť na hlavnej webovej stránke Slovenského plastikárskeho klastru na www.spcluster.sk v časti Členská zóna. Do tejto časti Členská zóna je možné sa prihlásiť pod prihlasovacím menom a heslom. Táto časť členskej zóny je štrukturovaná do 3 jazykov. Môžete v nej nájsť informácie v slovenskom jazyku, anglickom jazyku a nemeckom jazyku. Sú to rôzne články, analýzy, správy z aplikovaného výskumu, štúdie, ktoré majú podporiť informálne vzdelávanie v oblasti spracovania plastov. Takže tu nás sa nachádzajú rôzne prílohy. Vždy sa v krátkosti nachádza informácia, o čom je daný materiál. Následne, keď si kliknete na daný materiál, sa daný materiál otvorí a môže slúžiť v rámci informálneho vzdelávania. V súčasnosti prebiehajú rokovania medzi jednotlivými partnermi projektu, kde partneri sa dohodnú, akým spôsobom bude možné tento výstup, túto členskú zónu, MemberZone, využívať, ako ju budú môcť využívať členovia, ako ju budú môcť využívať aj nečlenovia Slovenského plastikárskeho klastra. Takže v súčasnosti sú tieto informácie dostupné len na prihlasovacie meno a heslo. Takže to je možno na úvod všetko a v rámci aj tohto výstupu MemberZone ja by som ďalej poprosila moju kolegu pani Bejkreniovú z agentúry Omega, aby nám priblížila ďalší výstup projektu a je to príručka pracovných pozícií, kvalifikácií a vzdelávacích štandardov v oblasti spracovania plastov. Ďakujem za slovo. Môžem poprosiť prezentáciu tú zelenú? Aby sme sa nemuseli presadzovať. Tento daj, alebo je to? Áno, daj. Páči sa. Presadneš tak? Môžeš tam byť ty. Môžem poprosiť prvý slajd. Nie je to celkom takto výrazné. Tieto prvé nejaké kroky, ktoré sú tam vypichnuté z príručky, určite už boli povedané v úvode. Ja len tak možno prakticky zhrniem. Uvidíme ďalej ešte jeden graf a ten sa približuje presne aj Európskej únii, kde väčšina firiem v plastikárskom priemysle sú od 50 zamestnancov po 300. A tým pádom vlastne vzniká troška problém zadefinovania alebo správneho zadefinovania tých pracovných pozícií, pracovných činností. Veľa firiem to má vyriešené, najmä veľké firmy, lebo by nemohli nejakým spôsobom fungovať, tak vedľa práce tam je ako štandardná. Ale náš projekt si dal za úlohu aj niečo iné, to znamená zladiť pracovné pozície zamestnania a zároveň aj kvalifikácie s Európou ako takou.
pretože mobilita nám funguje nie len vo vnútri Slovenska, ale aj do zahraničia. Ale to nie je len o mobilite za prácou. Veľa firiem zahraničných, ktorí stále ročne prichádza okolo 5 až 7 na Slovensko, si snažia prvých svojich zamestnancov dávať zaučiť, zaškoliť v zahraničí. A to nesprávne pochopenie určitých pojmov alebo pracovných pozícií na Slovensku alebo nekompatibilita s Európou robí problémy aj vo firmách samotných. Ďalšia vec je, že v stredných alebo v malinkých firmách je potrebné robiť takú kumuláciu pracovných pozícií. Takže aj táto príručka si dáva takú úlohu, že tým, že sú jasne popísané činnosti, a aj k tomu kvalifikácie, tak dáva nejakú takú, nehovorím, že návod, ale dáva takú cestu, ako urobiť kumulácie rozumne a neskumulovať činnosti, ktoré sú bežne neskumulovateľné. Čiže to boli také hlavné dôvody, prečo tú príručku zostaviť. Na druhej strane musím povedať, že metodológia, ktorá sa v tej príručke navrhla, bola navrhnutá a my sme ju skúsili, či je zrealizovateľná. Sami z vás, niektorí ste sa zúčastňovali priamo expertných skupín, alebo ste sa zúčastňovali takého širšieho fóra konzultácií. Ale môžem poprosiť ďalší slajd. To je vlastne ten graf, kde zhruba je prehľad o tom, aké veľkosťou firmy na Slovensku sú štandardné a hovorím, je to veľmi porovnateľné s Európskou úniou. Môžem poprosiť ďalší. No a tuto sú také hlavné piliere alebo také kroky v tej metodológii, ktoré sme navrhli, že by to mohlo fungovať. V prvom rade jedna vec je, čo sme na základe analýzy do projektu zistili. Na druhej strane je naozaj prieskum u zamestnávateľov. Musím v úvode povedať, že ten prieskum u zamestnávateľov mal upresniť niektoré naše predpoklady alebo potvrdiť určité predpoklady, ale ten prieskum bol dosť náročný na vyplňanie, aj keď bol urobený online, že to troška zjednodušilo prácu, ale v časti C, môžem ďalšiu? V časti C, tu je taká troška rekapitulácia, ako to celé bolo pripravované, že tam bol nejaký predprieskum, aby došlo k správnemu pochopeniu aj určitých terminologických vecí, že sa vyberala štandardná vzorka, Slovenský plastikársky klaster spravuje určitú veľkú databázu, vybralo sa zhruba 50%, 45% bolo oslovených. Napriek tomu, viete, ako dneska dotazníkové prieskumy fungujú, návratnosť bola veľmi nízka, muselo dojsť aj k telefonickému dopytovaniu, čo teda, poviem pravdu, že prvý a druhý krok, Ačko a Bčko ešte firmy zvládli, ale pri tom Cčku sa zasekli, pretože to Cčko bolo naozaj zamerané na kvalifikácie. Na to, kto, aká pracovná pozícia, akú kvalifikáciu by mala mať a ešte od stupňa hodnotenie stredoškolské, vysokoškolské. Bolo to naozaj pre ľudí aj z praxe dosť náročné vyplňať, aspoň teda tak sme získali spätnú väzbu, ale napriek tomu sa nám podarilo dostať naspäť celkom slušnú vzorku s slušnou vypovedáciou hodnotou. No tu sú tie otázky, tie identifikačné, tam v podstate nebolo možné urobiť prieskum alebo vyhodnotenie kvantifikačné, pretože boli tam síce firmy malé, stredné, veľké, ale nebolo ich v takom veľkom objeme, aby sme mohli porovnávať, že z veľkej firmy majú takéto názory, z malej firmy majú také názory. Čiže identifikačné údaje nám naozaj tvorili len pre nás informačnú takú bázu, že naozaj sa zúčastnili na tom prieskume ako širokospektrálne od malých až po veľké firmy, čiže názory, ktoré boli tam reprodukované firmami, by mali byť dosť štandardné. V tej druhej časti to boli otázky k pracovným pozíciám a k plánovaniu a aktuálnej výhľadovým počtom. Tam ja sa vyjadrím k tomu len tak veľmi v rýchlosti, ako ten prieskum dopadol. A otázky kľúčovým kompetenciám a vzdelaniu, to bol krok, kedy už všetci asi skolabovali pri tom treťom, lebo naozaj boli tam otázky typu dosiahnuté kvalifikácie podľa jednotlivých pracovných
pozícií, takže to už bolo dosť náročné. Napriek tomu v tejto časti boli aj dve také dôležité otázky, a to je oblasť doškolenia a ďalšieho vzdelávania, po prípade ako nazveme rekvalifikácie, pretože musíme povedať, že naozaj za nejakých 15 rokov sa ľudské zdroje v oblasti plastikárskeho priemyslu jednak čiastočne stabilizovali, môžete niektorí povedať, že nie, ale keď firmy investovali do tých svojich ľudí, tak tá turistika tých kľúčových zamestnancov jemne ustáva, lebo vlastne zistujú, že tie rozdiely nie sú až také veľké. Napriek tomu vznikajú nové a nové firmy a kvalita ľudských zdrojov stále klesá. Bohužiaľ, a práve táto príručka by mala aj troška napomôcť aj firemnej sfére si stanovovať ciele tých školení a aj ten obsah toho školenia interné. Môžem poprosiť, ale? No a tu sme možno pri tej veľmi kľúčovej časti, od ktorej sme sa odpichli v príručke, kde si firmy stanovovali pre nich najviac potrebné, alebo som povedala najkľúčovejšie pracovné pozície, ktorými sa odlišujú od iných typov priemyslu alebo sekcií priemyslu. Takže technológ, pracovník logistiky, nástavovať strojov, prevádzkový údržbár, elektrikár, operátor výroby. Potom sa tam ešte vyjadrovali v ďalšej otázke a pribudli na 4 ďalšie pozície. S týmto sa začalo pracovať v prvom workshope a od toho sa vlastne celá príručka neskôr odpichla. No tu je vlastne také rezumé tých jednotlivých otázok, že na čo všetko sme sa pýtali. V rýchlosti, keď to môžem povedať, bola tam otázka na kumulácie pracovných pozícií. Nebudem hodnotiť, či pozitívne kumulujú firmy tie pracovné pozície, alebo nie, každý má na to svoj meter. Čo sa týka spolupráce so strednými odbornými školami, tam bol jednoznačný záver, firmy majú záujem, ale najviac sa im vyjadrilo v oblasti stredoškolskej odbornej činnosti a zadávaní prác v rámci stredoškolskej odbornej činnosti. Čo sa týka spolupráce s vysokými školami, to je tá C6, zvolili si, áno, chceli by spolupracovať, alebo v forme bakalárskych a diplomových prác. Sú to v podstate nenáročné riešenia pre firmu, náročné pre toho študenta, čo je dobré, lebo vlastne títo študenti sa dostávajú k praktickým problémom a k riešeniu praktických problémov priamo vo firme. Otázka, prieskum bol robený minulý rok, ak ste si všimli, ešte o duálnom vzdelávaní sa hovorilo, hovorí sa dlho a bude sa hovoriť, ale v tom čase ešte neboli jasné kontúry, napriek tomu sa firmy vyjadrili, že áno, že boli by za to, myslím, že plastikári boli vždy na to naklonení, ale vzhľadom na veľkosť tých firiem nemôžeme očakávať nejaké obrovské centra, môžu si to dovoliť veľké spoločnosti, v plastikárni sú tieto veľké firmy a myslím, že aj v rámci projektu spolupracovali tieto firmy, ktoré idú do toho duálneho vzdelania, tam sa vyjadrili, že to stredisko alebo centrum by chceli mať, ale viac ako 2 študentov ročne nie. Takže toto bol tam taký nejaký záver. Môžeš, prosím, tam ísť? No a čo sa týka toho možnosti vzdelávania, väčšina firiem, tam je to presne v tých záveroch prieskumu, to ste mali prezentované na tom prvom workshope. Áno, firmy sú za vzdelávanie, ale najlepšie interného typu. To znamená, že buď prostredníctvom vlastných interných trénerov, lektorov, alebo prostredníctvom externých firiem, ale priamo vo firme. Takže toto bol taký dosť jednoznačný záver takže toto je asi všetko v tom, čo vás mohlo nejak zaujímať a z čoho sme sa opichli pri tej príručke, môžeme ísť ďalej. No a tu je už druhý krok metodológii, že výstupy z prieskumu nás nejakým spôsobom navodili ďalej, aby mohla pracovať expertná skupina alebo expertný tím a potom následne, aby mohlo dojsť k takému širšiemu konzultovaniu medzi ostatnými odborníkmi.
Takže prvý krok, alebo taký prvý pilier bol zostaviť tým expertov. Snažili sme sa zo 4 partnerov alebo 4 partnerských strán zmixovať taký expertný tím, aby to boli odborníci, ktorí sa vyjadrujú naozaj k špecifickým oblastiam. Štátny inštitút odborného vzdelávania mal tam naozaj 2 expertov, ktorí boli dosť výraznými lídrami vzhľadom na to, že projekt bol pripravovaný pred 3 rokmi a spustený v podstate pred 1,5 rokom. A v tom čase sa už hovorilo veľmi silno o príprave národnej sústave kvalifikácií. My sme mysleli, že národná sústava troška predstihne náš projekt, ale v celku sa to zladilo, myslím, že v správnom čase. Mohli sme my zasiahnuť do niektorých vecí a zároveň sme sa dali aj do tej príručky poučiť v niektorých veciach. A tým môžem potom na záver povedať, že tá príručka nie je nie len pre ten praktický výstup pre firmy, ale je určite použiteľná aj pre ďalšie inštitúcie. To znamená, je inšpiráciou a myslím, že aj ďalším smerovaním pre stredné školstvo a pre vysoké školstvo. A myslím si, že tak ako pre malé, tak aj pre veľké firmy, každý si tam nájde to, čo potrebuje pre svoju dennú prácu. Takže expertné týmy, tak ako to bolo v úvode povedané, zasadali 3-krát. Sme si tak povedali, že to sú také optimálne za 18 mesiacov, viac vlastne nestihnú, pretože ich hlavným cieľom, ak tam vidíte, sú popísané tie ciele, bolo predovšetkým získať maximum informácií od anglického partnera, ako funguje systém prípravy v oblasti plastikárskeho priemyslu. Anglicko ako krajina viac menej s rozvinutým neformálnym systémom vzdelávania, ale takým dosť tvrdým neformálnym systémom. V Rakúsko zase ten druhý workshop bol viac menej systém prípravy toho formálnej teda prípravy. Takže mali možnosť títo experti porovnávať, do akej miery, čo by bolo zaujímavé alebo inšpiratívne pre Slovensko, pretože my nemôžeme prenášať tie jednotlivé systémy, majú tam svoje historické tradície, historické korene a Slovensko má tiež svoj špecifický historický priebeh do 89. po 89. Čiže my sa môžeme dať len inšpirovať tým. A druhá vec, mali by sme sa čo najbližšie priblížiť určitých pojmologických, terminologických, ale aj obsahových veciach tak, aby naozaj bol splnený ten cieľ takej tej mobility, odbornej mobility. Tretí workshop bol plánovaný na Slovensko a vždycky to bolo naplánované, že experti výjdu von, zistia presne cieľené informácie, prinesú na Slovensko a tu sa stretne širšia skupina, tzv. Workshop. Môžeš to dať prosím na druhú stranu? Ďakujem pekne. Tak vlastne tuto sú ciele vlastne tých pracovných stretnutí. Vždycky prišlo sa s informáciami a na tom prvom workshope, okrem toho, že sa zostavila štruktúra, tá vychádzala aj z toho prieskumu, lebo firmy chceli aj mať prehľad a aj napríklad u anglického a rakúskeho partnera vychádza každoročne prehľad, kde je možné získať vzdelanie, ktoré organizácie sú akreditované, ktoré sú neakreditované. Proste má možnosť si buď účastník alebo firma pozrieť ten prehľad o tom, čo existuje, pretože Anglicko je väčšia krajina ako Slovensko, takže oni môžu aj samostatne takéto príručky vydávať, ale prišla takáto požiadavka z prieskumu, tak je aj súčasťou vlastne príručky. Čo sa týka štruktúry, sa na prvom pracovnom stretnutí utriasla tá štruktúra, diskutovalo sa s ďalšími ešte odborníkmi, na to sa urobili určité závery a nejaký taký prvý návrh, nástrel a zase išli experti v rámci toho workgroupu do Rakúska, kde zase získali ďalšie podnety, aby sa mohlo pracovať na druhom workshope, kde už naozaj vznikala aj také tie varianty 2, 3, 4, 5 pracovné, kde sa stále nielen vylepšovalo, ale treba si uvedomiť, že ona sa aktuálne tvorila v čase, keď sa v súčasnosti aj pripravuje národná sústava kvalifikácií, čiže tam sme sa snažili vždycky nejako to prepojiť.
Slovenský plastikársky klaster má svojho nominanta v Národnej alebo sektorovej rade pre chémiu a farmáciu a teda bola úloha Slovenského plastikárskeho klastra presadiť to, čo si vypočula od firiem v rámci týchto rôznych pracovných stretnutí, v rámci prieskumu a pretransformovať to vlastne do národnej sústavy kvalifikácie už priamo v tomto procese. Môžeme ísť ďalej. To sa v podstate ako stalo, tých 13 kariet kvalifikácií, ktoré boli v tom čase v pripomienkovom konaní, na druhom workshope väčšie a širšie plénum pripomienkovalo, čiže nebolo to len cez toho účastníka v sektorovej rade, ale vyjadrili sa priamo aj firmy a myslím si, že myslím aj to 100%, že do tých 13 kvalifikačných kariet boli zakomponované pripomienky z týchto našich workshopov. Ostala otvorená pracovná pozícia, ktorá je trvalo problémová na trhu práce, a to je nastavovač. Poviem strekovací lisov, aj keď teda sme si ho zadefinovali na druhom workshope nastavovač pre zariadenia a spracovanie polymérov, aby to bolo širšie ponímané, nie úzko len na jednu technológiu. Môžem povedať, že teraz konečne až v máji sa presvedčila, alebo presvedčili sme rôznymi argumentami, štatistickými a neviem akými možnými, že si to zobrala sektorová rada pre chémiu a farmáciu pod seba. Prv chceli to odovzdať strojárom a už strojári povedali, že áno, tak chemici povedali, nie, to je naše, pretože tie stroje, to je síce fajn, čiže pripomienkovať to budú strojári, lebo je to naprieč kvalifikácia, ale na druhej strane chcú si to u seba nechať, pretože má vysokú atraktivitu, vysokú, by som povedala, uplatniteľnosť a myslím si, že ešte aj tí, ktorí sú bez osvedčení a bez nejakých diplomov, tak budú mať záujem si tú kvalifikáciu ďalej ako zvýšiť. No, čo sa týka toho, môžem povedať, že príručka tým pádom priniesla úspech v rámci toho, čo si mohla len tak želať v rámci Slovenska, ale my sme tu projekt tvorili s našimi partnermi, čiže tam muselo dojsť nielen prenos od nich k nám, ale možno aj od nás k ním. A veľmi kľúčové stretnutie bol tretí workgroup, ktorý sme naschvál naplánovali úplne ako posledný, pretože príručka už mala jasne popísané aj pracovné pozície, aj požiadavky na tých jednotlivých ľudí, ktorí tieto pozície potom vykonávali. A v tom čase bolo to najsprávnejšie riešenie zvolať našich partnerov zo zahraničia a baviť sa o tom, že takto to máme zadefinované, ako to je presne u vás. Čiže došlo k takej porovnávacej tabulke. Myslím si, že tá má najvyššiu hodnotu vzhľadom aj pre budúcnosť možno Slovenska, pretože keď si ju tak dôslednejšie pozrieme, tak zistujeme, že naše kvalifikácie sú vždycky o stupeň vyššie nastavené, ako sú v Anglicku alebo v Rakúsku. Väčší dôraz na tie technické pozície dávajú na apprenticeship, na takéto skúsenostné a také zažité, od nás skôr na takéto akademické, ale zhruba okrem dvoch pozícií sme sa nejako stretli, čiže my sme už propagovali aj do systému národnej sústavy kvalifikácií, teda na technológov alebo na iné kvalifikácie, už treba bakalárske štúdium, ale proste nie len druhostupňové vysokoškolské štúdium, čiže už my sme v tej plastikárine troška zľavili, pretože tam treba rozvíjať odborné školstvo, stredné a nie len vysokoškolské vzdelanie. Čiže toto je asi tak všetko, neviem, či tam ešte niečo je. Čiže tá metodológia, keď zhrniem, bol tam ten prieskum, boli tam 3 workgrupy, 3 workshopy, no a ten záver vlastne smeroval, tu je štruktúra tej príručky. Príručku máte to na stole v slovenskom a anglickom jazyku. Pôvodne mala byť spolu, myslím, obidve verzie. My sme nakoniec rozhodli z hľadiska takého pracovného, praktického, aby to nebolo veľké a nejaké také obsiahle
obsiahle. Tabuľka, ktorá prišla od partnerov, dokonca má ešte jednu takúto výhodu, že sú tu aj nemecké názvy. Rakúšania dali aj za seba nemecké názvy, čiže je tu, myslím si, taký slušný prehľad, je to také drobnejšie, sú odlišené aj farebne. Myslím si, že celkom zaujímavé čítanie je to pre tých, ktorí pripravujú vzdelávacie programy a ktorí budú realizovať, pretože na obsahu myslím, že workbook sa zladiel, to znamená, že pojmologicky je to v poriadku, len teda tie požiadavky na tú kvalifikáciu sú tam troška rozdielne, ale to myslím, že sme mohli očakávať. Tuto je tá štruktúra príručky, môžem povedať úplne na záver, že je to v printovej podobe. Na druhej strane si Slovenský plastikársky klaster zobral za úlohu, že bude sa starať o aktualizáciu, pretože je tam vo jednej veľkej časti popísaný momentálne spôsob a formy vzdelávania na stredných odborných školách, v ďalšej časti je na vysokých školách, vysokoškolský systém prechádza akreditáciou, tá bude zrejmá až na jeseň tohto roku. Takisto aj Národná sústava kvalifikácií by sa mala nejakým spôsobom v októbri, novembri uzatvárať a schvaľovať, čiže do konca roka tam prebehnú ešte určite veľké zmeny. To, že sú schválené nejaké karty kvalifikácie, ešte neznamená, že budú naozaj schválené tou radou, to sú schválené len sektorovou radou, takže ako po tej odbornej stránke by to malo byť, možno aj teda tej metodologickej, ale na druhej strane ešte nehovorí sa o tom, že naozaj prejdú všetky tie karty kvalifikácie, ktoré sú vytvorené. No a potom je tam aj systém vzdelávania neformálneho popísané cez rôzne akreditované inštitúcie. Pravda, že je tam zoznam aj neakreditovaných poskytovateľov, pretože tí prichystávajú vzdelávanie na mieru. A práve celý tento proces a táto celá tretia časť, kde je zoznam týchto inštitúcií a druhy a programy, určite bude podliehať do konca roka zmenám veľkým, takže klaster sa rozhodol, že bude aktualizovať túto príručku, potom pravda, že už v elektronickej podobe práve najviac v týchto kapitolách. Môžem povedať možno na záver, že metodológia, si myslím, môžete sa aj vy vyjadriť, ste pracovali v rámci tých metodológií, možno niekedy vonku v tom zahraničí bolo toľko tých informácií, že treba ich v prvom rade utriediť a zobrať si z toho to správne gro, preto aby sa ďalej mohlo na workshopoch na Slovensko pracovať, ale myslím si, že diskusie na workshopoch boli živé, bolo veľké skupiny, ľudí sa tu zúčastnili z rôznych oblastí, kreovanie tých, alebo dokreovanie tých pracovných pozícií a požiadaviek bolo, si myslím, akože také ako zmysluplné. A musím ešte povedať jednu kľúčovú vec, vzhľadom na to, že začíname pracovať s strašne veľkým objemom pojmov a nie sme si celkom istí, že v firmách rozumejú pojmom, ktoré prináša sústava povolania a sústava kvalifikácií, tak jedna hneď, myslím, druhá časť je venovaná práve presnej definícii pojmov, správnemu chápaniu pojmologického aparátu. Myslím, že to je tiež celkom dobrá pomôcka pre vzdelávacie oddelenia, ale aj oddelenia ľudských zdrojov. Takže celkovo príručka má, myslím, že 46 strán. Nemyslím, že sa bude do šírky nejako rozrastať, skôr sa tam bude viac zameriavať aj na tú prípravu odbornú, aby sa viacej mohlo dať návod, keď chcú firmy interne vzdelávať a čím ďalej, tým viac sa teraz stretávame, že chcú výstupy z toho vzdelávania, chcú merať tie výstupy. Nemôžeme merať, keď nemáme kvalifikačné a hodnotiace štandardy, pretože veríme tomu, že ako náhle Národná sústava kvalifikácií sa ako predbežne uzavrie, predbežne, lebo to nebude nikdy uzavretý systém, určite sa budú dopracovávať tie popisy pracovných pozícií, ktoré sú tam a zamestnaní do kvalifikačných kariér. V súčasnosti
a v tých všetkých pripomienkových konaniach, čo aj tých 13 kariet je, 14 sa vytvára, nie je to relevantné, aby sme my tu niečo vytvárali paralelne s Národnou sústavou kvalifikácií. Tam máme možnosť sa vyjadrovať, máme možnosť pripomienkovať a myslím si, že tie hodnotiace štandardy sa tam nastavujú dosť zrejme, aj keď myslím, že to bude dosť náročné na neformálny systém, aby niekto také niečo mohol preskúšavať, ale akože uvidíme celý ten systém do konca roka, ako celé zbehne a podľa toho môžeme aktualizovať aj príručku. Čiže aj v tej časti, kde sú popisy pracovných pozícií, dojde k aktualizácii na jednotlivé kvalifikačné a hodnotiace štandardy. Takže to je asi všetko, myslím, že už tam nie je nič na záver. No to je to, čo som povedala v úvode, aj to je ten účel príručky o základných pojmoch, o názvosloví pracovných a spoločných rámcov štandardov. Takže ďakujeme za pozornosť. Ak máte nejaké otázky ešte v tej príručke, myslím, že väčšina z vás sa zúčastňovala buď v expertných alebo v iných skupinách v rámci workshopov. Metodológia podľa mňa bola funkčná, môžete povedať, že nie. Ako bolo to vlastne získanie širokospektrálnych názorov z rôznych oblastí, vzdelávacích, malých, veľkých firiem, štátnej sféry, proste myslím si, že každý sa mohol k tomu vyjadriť. Uvidíme, ten účel príručky sa bude určite rozširovať, tak ako firmy budú potrebovať a v každom prípade hlavný cieľ, čo sme chceli, aby národná sústava kvalifikácií nevznikla nejak separátne a naša príručka separátne, to sa nám podarilo v tomto čase naplniť. Aj keď teda nebolo to takto plánované, ale